už viac ako 8 000 účastníkov. Prečo si myslíte, že sme zvolili názov Minútový rečník? Tým nesúvisí to s hodinovým manželom, ak náhodou by ste mali také pocity. Vlastne, takže... A pre mňa je prezentovanie nočná mora. Výborne, presne. Prípadne sa to dá aj premeniť na Ahojte, volám sa Tatiana. Prihlásila som sa sem, lebo toto je... Prvý z nich je to, že sa budete navzájom natáčať. Ale takisto ako tá skutočná sauna pomáha vašej imunite, tak táto studená sprcha a možno trochu aj sauna prezentačná pomôže vám, aby ste sa vy zlepšili pri prezentovaní. Takže počas prvých 50 minút sme si prešli každý krstom ohňom. Výborne. Bol nápad, že prídem sem, veľmi som sa potešila, že to je v Bratislave, že nemusím ísť skôr tam do Prahy. Nemali by vám ruky klesnúť pod úroveň vášho pasu, pretože inak vám zhoria. Hodne sme sa presunuli do časti, kde sme sa hrali na také kvetinky, ktoré sme museli zalievať vďaka očnému kontaktu. Pre zlepšenie vašej prezentácie. Tým, že tam dáte odseky vo veľké pódium, tak môžete používať pohyb, ale musí byť účelný a vedomý.